Dobre, takže čaute. Toto bude moje prvé cenzurované videjko. Takže dneska si preberieme chalanov. Chalani sú niektorí sú dobrí, ale niektorí. Takže ako prvé, samozrejme, začneme. Fotečky, počkajte. Takže ako prvé si rozoberáme Rytmusa. Nedá ukázať jeho hlava. Takže ja vám to predvediem. Môžete hľadať do topánku. Dáme si to normálne takto. Čiapočku. No to je jedno. Proste takýto bude rozkápatený jušný. No to je jedno. Že ako mám vyznať lásku? Ty košo, ja ťa milujem. Alebo gejom ja vyznávajú dievčati lásku takto. Ja ťa milujem, ale som gej. A potom ešte vyznávajú lásku, takto. Potom ako vyznáva lásku možno takže prebrali sme si chlapov. Teraz si pozreberieme ďalšie videá. Takže keď toto bude moje prvé cenzurované video, však pes, tak budem, no to je jedno, to cenzurované je už nič. Takže budem, no proste pôjdem na scout cez leto, čo znamená, že nebudem dávať toľko veľa videí, ale bude to robiť môj pes. Ale nebudem robiť nič. Tak nebudem dávať toľko veľa videí, ale určite vám dám video z toho. Takže zdravím vás. Jak?